Dobrý deň, vážení poslucháči. Vy pozeráte a počúvate podcast ProRate Insights. Ja som Michal. Ja som Marek. A v dnešnej epizóde sa budeme venovať téme s názvom Akciové trhy v tieni konfliktov. Máme na mysli vojenské konflikty. Áno, áno. Úvodom by sme chceli povedať asi toľko, že si uvedomujeme, že vojny sú strašné. Naším cieľom vôbec nie je zľahčovať ľudské utrpenie. A taktiež chápeme, že ľudské životy sú nenahraditeľné, ale strach je prirodzená emócia. Keď príde neistota, ľudia sa nesprávajú racionálne, boja sa o svoje majetky, aktíva. Ja len by som chcel dodať, že keď sa pozrieme na tie najextrémnejšie prípady v čase vojny a čo to spravilo jednak s akciovými trhmi, ale taktiež aj s bohatstvom jednotlivých občanov, tak tie najextrémnejšie prípady napríklad v roku 1917, kedy bola ruská revolúcia, alebo pri konci v roku 1949, keď bola práve občianska vojna v Číne, tak tam aktíva boli napríklad úplne vyvlastnené. To znamená, že investori, či už zahraniční alebo domáci, prišli o celý svoj majetok. A keď sa pozrieme taktiež aj na vývoj niektorých akciových trhov počas prvej svetovej vojny, napríklad na Nemecko, tak v tom reálnom vyjadrení investori, ktorí investovali pred začatím vojny, tak prišli o 90% svojho majetku v reálnom vyjadrení a veľmi podobne to bolo aj v roku 1939, keď vlastne začala druhá svetová vojna. Nemecko taktiež prišlo o 90% z toho pohľadu vývoja akciového indexu a taktiež aj keď sa pozrieme na globálny trh, tak stratil 15% v tom reálnom vyjadrení. To znamená, že je sa o čo obávať a práve aj z toho dôvodu si myslím, že tento podcast môže byť mierne poučný. Áno, ten strach treba nejak racionalizovať. Poďme teda na prvú otázku. Prečo si myslíš, že vojny hýbu cenami na trhu? Keď sa pozrieme na to, ako sa vyvíja akciový trh a čo sú tie hlavné drivere, čo ním hýbe, tak samozrejme investori majú v podstate dva hlavné faktory, na ktoré sa pozerajú a ktoré dominujú akciovým trhom. Jedna je samozrejme ziskovosť. Nás zaujíma, my sme investori a my potrebujeme vedieť, aké budeme mať tie budúce zisky, čo z toho bude pre nás plynúť. A to znamená, že keď je nejaká neistota, nejaký konflikt, tak to môže ohroziť budúci ziskovosť jednotlivých firiem. A práve z tohoto dôvodu investori nejako prehodnocujú, aké tie budúce zisky budú a následne ten vývoj akciového indexu a konkrétnych firiem môže výrazne poklesnúť. A tým druhým faktorom volá sa to diskontná sadzba, respektíve ochota, akú má hodnotu pre nás ten budúci zisk ako z pohľadu investorov. Pretože keď je budúcnosť jasná, čo ako keby nikdy nie je, ale v čase konfliktov je výrazne nejasnejšia, tak investori neprisudzujú takú váhu alebo takú hodnotu tým budúcim ziskom ako napríklad v časoch tej väčšej istoty. A to znamená, keď máme neistotu, keď máme nejaký konflikt, tak predsa len tie budúce zisky pre investorov nie sú až také hodnotné. Na druhej strane, keď sa na to pozrieme a keď už napríklad ten vývoj je negatívny a akcie klesnú, diskontná sadzba sa zvýši, tak naopak tie očakávania budúcich výnosov pre investorov rastú. Takže má to také 2 až 3 strany. Ale všeobecne teda, keď sa pozrieme na históriu a čo robili akciové trhy, tak v čase neistoty samozrejme akciové indexy zvyknú klesať. A aký je makroekonomický pohľad na túto situáciu? Napríklad v kontexte rusko-ukrajinského konfliktu počujeme o tom, že Rusko alebo ruská ekonomika zažíva vojnový boom. Aký názor máš na toto? Ten ekonomický boom sa dosť často debatuje, pretože samozrejme, keď nejaká krajina vstúpi do konfliktu a nebojuje sa na jej území, tak dochádza k extrémnym fiškálnym stimulom. To znamená, že vláda príde a povie, že teraz začnem extrémne míňať napríklad na muníciu, na rôzne potreby práve z toho vojnového hľadiska, to znamená akékoľvek produkty, ktoré následne budú použité. A keď sa na to pozrieme, z toho pohľadu ekonomického ako všeobecne, tak áno, existujú ekonomiky, ktorým sa výrazne darilo. Keď sa pozrieme aj do Spojených štátov počas druhej svetovej vojny, tak ekonomika za tých 5 rokov narastla o 72% v reálnom vyjadrení. To ako keby už je pekné číslo, keď sa pozeráme na nejaký dlhodobý ekonomický rast v okolí 2-3% ročne, tak zrazu 72% sa zdá byť pozitívne číslo a znamená to, že ľudia v krajine bohatnú. Ale keď sa pozrieme na to už z tej nejakej strany reality
a z toho pohľadu, kde sa bojovalo, respektíve v krajinách, ktorý ten konflikt sa uskutočnil, tak tam naopak vidíme, že ten konflikt zohráva výraznú rolu v ekonomike. Na jednej strane samozrejme dochádza ku poklese kapitálovej zásoby, sú ničené rôzne fabriky, sú ničené pozemky, to znamená, keď táto kapitálová zásoba klesá, tak samozrejme nám klesá aj ekonomický výstup. Keď sa na to pozrieme z pohľadu populácie, tak tam máme veľmi podobný vývoj. Ten ekonomický boom alebo ten populačný rast tak výrazne klesá. V priemere, keď sa na to pozrela Európska banka pre obnovu a rozvoj na historických 700 konfliktov za posledných 200 rokov, tak v priemere ten populačný rast sa znižuje o 1,5 percentuálneho bodu a dokonca aj 5 rokov po konflikte, každý jeden rok je ten rast populácie nižší o 0,5 percentuálneho boda. To znamená, že jednak prichádzame o ten kapitál v ekonomike, druhá vec, prichádzame o ten potenciálny rast populácie, čo všetko vplýva na ekonomický vývoj a ekonomický rast krajiny. A v priemere, keď sa pozrieme na to hlavné číslo, ktoré každého zaujíma, čo znamená hrubý domáci produkt, tak z tejto databázy z posledných 200 rokov a 700 konfliktov, tak HDP krajín, na ktorých územiach sa bojovalo, tak pokleslo v priemere o 9%. A napríklad už aj keď sa pozrieme na tú Ukrajinu, tak prvý rok konfliktu značil 30% pokles. Pre predstavu, veľká finančná kríza v roku 2008 v Spojených štátoch amerických spôsobila pokles hrubého domáceho produktu cca o 5%. Takže tretina je výrazný zásah do takejto ekonomiky. A čo sa týka aj tých fiškálnych stimulov a tomu ekonomickému boomu, tak to je tiež neúplne jednoznačné, pretože jednak vláda musí z niekade tie peniaze zobrať. To nie je len tak, že proste ona niekde tie peniaze nájde a zrazu všetkých zamestná a všetci teraz budú vyrábať muníciu, tanky, rôzne nástroje vojny. Ale ona sa musí jednak buď zadlžiť, alebo si tie peniaze vytlačí, čo častokrát skončilo hyperinfláciou, alebo má ešte ďalšiu možnosť a to je zvyšovanie daní. A v tom krátkodobom horizonte sa to môže prejaviť tak, že áno, ekonomika nám rastie, máme tu na ekonomický boom, ale keď sa na to pozrieme v tom dlhodobom horizonte, tak tá budúca vyššia inflácia, budúce vyššie zadlženie, potenciálne vyššie úrokové sadzby, tak to všetko ovplyvňuje nižší rast hrubého domáceho produktu v budúcnosti. Takže áno, tie základné čísla sa môžu zdať fantastické pre niektoré krajiny, ale v tom globálnom pohľade jednak to znamená vyššiu budúcu infláciu a nižší ekonomický rast vo všeobecnosti. Takže asi by som ten značný ekonomický boom, ktorý tu niekde môže nastať, skôr bral ako nejaké také anekdoty a nie ako pozitívne faktory konfliktov. Čo energetický sektor, tohoto si sa nedotkol. Hovorí sa, že ropa je krvou každej vojny. Ako vnímaš tento aspekt? Presne tak. V minulosti, keď sa pozrieme, tak energetické komodity, ako je ropa, pokiaľ boli nejako zasiahnuté a ovplyvnené, predsa len ropa je hlavný vstup aj do týchto konfliktov, pretože každá vojna potrebuje značnú časť ropy, jednak pre pohon všetkých tých zariadení, tankov a tak ďalej. Ale taktiež častokrát sa bojovalo práve z dôvodu ropy, to znamená celý buď nejaké nové polia, celý viac ropy dosiahnuť pre ten vlastný štát. A z tohoto pohľadu, pokiaľ je ropa zasiahnutá a energetické komodity, tak to má ešte výraznejší dopad na všeobecnú globálnu ekonomiku, pretože cena ropy zvyčajne zvykne rásť. A keď sa pozrieme jednak do histórie, môžeme do nedávnej, napríklad v roku 2022, kedy Rusko zaútočilo na Ukrajinu a tam sme videli výrazný narast cien ropy, ale taktiež aj na Jomkipurskú vojnu v roku 1973, tak tam to vyústilo do globálnej ekonomickej krízy a ten energetický šok bol natoľko závažný, že ekonomiky sa dlhodobo spamätávali a netrvalo to iba pár mesiacov. A ten efekt vidíme aj v súčasnosti pri konflikte Spojených štátov s Iránom, tak v súčasnosti cena ropy výrazne rastie a práve z tohoto dôvodu sa investori myslím, že obávajú, pretože keď sa pozrieme, tak samozrejme cena ropy je v súčasnosti v okolí $100 za barel, taká bola v roku 2022 a
ten dlhodobejší efekt v roku 2022, keď sa pozrieme na akciové trhy, tak poklesli o 30%. To znamená, že tá obava je aj v súčasnosti na mieste. A množstvo už aj tých medzinárodných organizácií, ako je napríklad Medzinárodná energetická organizácia, napríklad v súčasnosti oznamuje, že tento konflikt môže mať najväčšie dopady z pohľadu obchodu s ropou, pretože keď sa na to pozrieme, tak cez Hormuzský prieliv prepláva cca 1/5 celkovej ponuky ropy. A keď sa na to pozrieme, 1/5 je, vyberme si každého 5. človeka, ktorý teraz prestane jazdiť autom alebo prestane spotrebovať elektrickú energiu. Takže tento zásah je pomerne značný a keď nebude ako keby čo najskôr mitigovaný, tak budeme môcť vidieť o čosi horšie výsledky aj na akciových trhoch, ako vidíme v súčasnosti. Hovorili sme o makroekonomickom prostredí, o energiách, ako sa mení ekonomika daných štátov. Poďme sa teraz pozrieť na samotné akciové trhy. Máme k dispozícii nejaké priemerné čísla prepadov, ako zvyčajne trhy padajú? Máme, samozrejme, predsa len tých konfliktov bolo mnoho. Ja som si vypichol takýto jeden research paper, ktorý sa volal War, Peace and Stock Markets, to znamená vojna, mier a akciové trhy. A tam sa pozreli všeobecne na konflikty všeobecne geopolitike, to znamená neúplne iba vojnové konflikty, ale akékoľvek neistoty, čo sa týka politickej nerovnováhy vo svete. A týchto keby neistôt bolo pomerne veľa. Za posledných 100 rokov to bolo približne 470 epizód. A to znamená, že takmer každý tretí mesiac tu nám máme nejakú politickú neistotu. A čo oni našli, tak v podstate, keď začne konflikt globálneho charakteru, tak akciový trh všeobecne zvykne poklesnúť o 2%. A každý mesiac počas jeho trvania, tak krajiny, ktoré sú zainteresované, tak ich akciový trh má nižšiu výkonnosť o 1% každý mesiac. To znamená, pokiaľ to bude trvať 12 mesiacov, tak uvidíme pokles akciového trhu o 12% v priemere. Na druhej strane, pre krajiny, ktoré nie sú zainteresované, tak tam je ten vývoj o čosi pozitívnejší z toho pohľadu, že ide tam iba o ten primárny šok, ten prvotný pokles akciového trhu o 2% a nenastáva nejaký dlhodobejší pokles počas toho trvania konfliktu a akciové trhy sa zvyknú veľmi rýchlo navrátiť. Takže samozrejme každý jeden konflikt, ktorý nás prevádza, tak na to akcie reagujú poklesom, čo už sme si vysvetlili na začiatku a aký je ten mechanizmus a prečo sa tak deje. Keď sa pozrieme napríklad nie na akciové trhy, ale na dlhopisy, tak tie môžu byť na tom ešte horšie, pretože keď máme nejaký väčší konflikt a nastáva tam práve jednak to tlačenie peňazí, alebo na druhej strane vyššia inflácia, taktiež vyššie zadlženie, tak dlhodobé dlhopisy dokážu stratiť až 70% svojej hodnoty. To bolo napríklad v prípade Spojených štátov amerických a tento trh sa nezotavil až do roku 1991. To znamená, že my sa pozrieme o 50 rokov dopredu a stále sa nedostaneme na tie úrovne, alebo o 50 rokov sa dostaneme práve na tie úrovne, na ktorých sme boli pred práve vypuknutím tohoto konfliktu. Môžeme sa pozrieť ešte aj na nejaké konkrétnejšie. V priemere za nie všetkých 400 konfliktov, ale pár tých už vojnových, ktorých bolo nejakých 13, tak keď sa pozrieme na akciový trh v Amerike, približne v priemere poklesne o 6% kumulatívne, to znamená počas celého doby trvania. A tento pokles v priemere opäť trvá iba 13 dní a trh sa z neho spamätáva 28 dní. Tieto dáta priemerné nevyzerajú vôbec strašne. V podstate behom 2 mesiacov táto kríza vyprší, akciový trh sa navráti na svoje úrovne a aj ten prepad je iba v priemere o 6%. To znamená, to nie sú nejaké dáta, ktoré by mali investorov vyľakať. Predsa len keď sa pozrieme na to, čo sa dialo mimo vojnových období a v časoch mieru. To znamená napríklad, máme tam spľasnutie bubliny na akciových trhoch, trh sa prepadol o 50%. Máme tam práve tie ropné šoky v roku 1973, trh sa taktiež prepadol o 50%. 1929, veľká kríza v Spojených štátoch amerických, taktiež trh sa prepadol o 50%. A to nie sú veľmi vojnové stavy, to znamená tých 6% v priemere, to nie je ani korekcia. Samozrejme, záleží od konfliktu, niektoré konflikty majú dlhotrvajúci charakter, môžu sa zotavovať až 6 rokov, čo tých 6 rokov už je pomerne veľký strach. Ale ten priemer nám jasne udáva 13 dní poklesu, 28 dní zotavovania.
Našiel som ešte aj dáta o tom, ako reagovali konkrétne sektory a tu by sme možno boli celkom prekvapení, pretože častokrát sa spomína, že tie ideálne sektory, ktoré potrebujeme nakupovať, tak sú práve sektory obrany, to znamená firmy, ktoré majú nejaké dlhodobé vládne kontrakty, ktoré sú v tom priamo, alebo sú tí prvotní beneficienti tých vládnych výdajov. Ale keď sa na to pozrieme a pozrieme sa na predsa len druhú svetovú vojnu, tak 10 najlepších sektorov, ktoré boli, tak ten prvý bola tlač. To znamená tlač, výroba novín. Tento sektor počas toho zrastlo 900% a následný najlepší sektor bol alkohol. To znamená pivo, ako keby segment piva a tvrdého alkoholu vzrastlo 723% behom tohto obdobia a v top 10 sektoroch nie je ani práve sektor obrany. To znamená, nie stále, čo nám tak prvoplánovo napadne, musí byť aj to najlepšie z pohľadu toho jednak sektorového rozhodnutia alebo rozhodnutia napríklad predať akcie a zotrvať napríklad hotovosti. Takže je to otázne. No. Každý konflikt je iný. Môžeme sa z toho poučiť skôr na tej báze, že áno, akciové trhy klesajú, častokrát sa zvyknú pomerne rýchlo zotavovať, no ako keby časovať to, typovať si, ktorý sektor bude najlepší, tak to už nie je také jednoduché. Keď nejdeme na úroveň sektoru, ale skúsime sa pozrieť na iné triedy aktív, je niečo ako bezpečný prístav v čase vojnových konfliktov? Tu by som opäť povedal, že záleží konflikt od konfliktu. Každý konflikt je niečím iný, niečím výnimočný. Stále sa investori tvária, že vlastne, my sme sa poučili zo všetkých tých konfliktov, ale ten konflikt, ktorý príde, je úplne iný ako tie ostatné. Je úplne iná situácia ekonomická, je úplne iná situácia v vývoji akciového trhu v histórii. A opäť, prvoplánové aktíva sú zlato a dolar. Pretože samozrejme investori, keď sa obávajú, tak sú nejaké bezpečné aktíva, ktoré sú tu tisícky a tisícky rokov a zlato je práve jedným z tých. Kebyže si pred 2000 rokmi kúpim zlato, tak mám takú istú zlatú tehlu aj v súčasnosti a ako keby neubudne mi z nej. No na druhej strane, keď sa pozrieme na to z toho nejakého krátkodobého hľadiska, tak častokrát zlato rastie ešte pred vypuknutím konfliktu. A inak to nebolo ani v súčasnosti. A keď už ten konflikt nastane, tak investori zvyknú utekať aj z tohoto aktíva a utekajú do hotovosti. Na druhej strane ten dolár sa zdá byť pomerne dobrým aktívom v tomto čase, pretože Amerika historicky, keď sa pozrieme, stále keď sa dial nejaký konflikt, tak sa nedial na území Spojených štátov amerických a predsa len je to najväčší finančný systém, je to ako keby najbezpečnejší finančný systém zo všetkých finančných systémov, ktoré vidíme na svete a investori tým pádom utekajú do dolára a dolár tým zvykne posilňovať. Takže zlato je zaujímavé, častokrát však rastie pred začatím konfliktu a potom už vykazuje skôr pokles. To sa deje aj v súčasnosti. Zlato, keď teraz uzavrie týždeň, tak vlastne bude to najhorší týždeň, tuším, od nejakého roku 2020, to znamená za posledných 5 rokov. A to v čase geopolitickej neistoty vlastne nám to veľmi nenahráva. Ale na druhej strane práve ten dolár, ako som spomínal, tak ten posiluje, ako sa zvykne. Ale opäť, väčšinou je to len krátkodobý efekt. Marek, čo by si odkázal investorovi, ktorý sa napriek tomuto všetkému, čo počul dnes v tomto podcaste, rozhodol, že prečká geopolitické napätie v hotovosti? Ako keby spomenuli sme strašne veľa čísel, čo môže byť pomerne obťažné tak nejak spracovať všetky dokopy. Ale čo by som tak nejak chcel odkázať je, že nikto nevie, čo sa stane v budúcnosti. Každý konflikt je iný, každá vojna je iná. História nám v podstate nič nepovie o tom, ako to bude v súčasnosti a ako to bude v budúcnosti. Môžeme sa len poučiť o tom, ako sa správať s našim portfóliom v čase konfliktov. To znamená, ja som na začiatku spomenul, že napríklad nemecký akciový index sa počas druhej svetovej vojny prepadol o 90%. Ale na druhej strane, keď sa pozrieme úplne na druhú stranu, v Spojených štátoch amerických, keď by sme mali zainvestované počas druhej svetovej vojny, tak by sme, naše portfólio by narastlo o 22%. Počas prvej svetovej vojny to bolo veľmi podobne, ale tam naopak ten beneficient alebo ten najvýkonnejší akciový trh bol v Japonsku, ktorý počas prvej svetovej vojny vzrastol o 63%. To znamená, že my keď máme diversifikované portfólio a nemáme zainvestované iba v jednej krajine alebo v jednom sektore, tak áno, síce nám poklesne,
no na druhej strane sa dokáže rýchlo zotaviť a predsa len keď máme v jednej krajine, kde akciové trhy rastú, v druhej krajine, kde výraznejšie klesajú, tak my nie sme exponovaní iba na tú jednu krajinu, ktorá môže byť práve v centre toho konfliktu. To znamená, treba zachovať to diverzifikované portfólio. Sice nič nevieme o budúcnosti, ale vieme, že pokiaľ držíme akcie, tak oni stále budú rizikové. Budú rizikové či už počas konfliktu, a konflikty, ako sme zistili, tak ich bolo 470 v posledných 100 rokoch. To znamená, že každé 3 mesiace tu niečo máme, nejakú geopolitickú neistotu. A keby sme zrazu stále mali vyberať peniaze z akciového trhu a dávať ich do hotovosti, tak to by sme prišli o pomerne značné výnosy. Keď sa pozrieme na to v tom takom keby globále, a predstavíme si, že sme zainvestovali $10,000 v roku 1988 do indexu S&P 500, tak keby sme to nechali zainvestované, v súčasnosti by sme mali $500,000. Ale keby sme vytiahli práve v 5 najlepších dní na akciovom trhu, tak zrazu táto hodnota finálna by klesla o 40%. To znamená, nám stačí vynechať 5 najlepších dní na akciovom trhu a zrazu sme o 40% chudobnejší z toho pohľadu tej koncovej sumy. To znamená, netreba nejak sa snažiť načasovať trh, pretože častokrát tie najlepšie dni prichádzajú po tých najhorších a my práve keď predáme svoje portfólio vtedy, keď už tie najhoršie dni boli za nami a opäť vynecháme tie najlepšie dni, ktoré sú pred nami, o ktorých teda nevieme, že prídu, ale báli sme sa, tak to znamená, že naša finálna hodnota môže byť výrazne nižšia, ako keby sme zostali zainvestovaní. Keď si predstavíme, že investujeme $3,000 každý rok a vyberieme si ten najhoršiu dobu, to znamená čas v danom roku, kedy ten akciový trh je na najvyšších úrovniach a zainvestujeme to tam každý jeden rok od roku 2006 do roku 2025, tak mali by sme približne $140,000. A naopak, keby sme investovali v tých najlepších časoch, tak by sme mali o $30,000 viac. Ten rozdiel nie je až taký výrazný, je to $30,000, ale keby sme ostali zainvestovaní v hotovosti, tak máme iba 73,000. To znamená, to je polovica z toho, čo by sme investovali v tých najhorších možných obdobiach. To znamená, jedna vec, nesnažiť sa nejak časovať a predikovať, čo sa stane v budúcnosti, pretože áno, historické konflikty boli, ale každý konflikt je úplne iný. Aktíva sa správajú veľmi rôzne, ale pokiaľ máme diversifikované portfólio, zostávame zainvestovaní, nesnažíme sa časovať trh a prečkáme ten konflikt, tak aj keby sme sa pozreli do toho Nemecka počas druhej svetovej vojny a zostali by sme zainvestovaní a zotrvali v tom akciovom trhu, tak behom ďalších 10 rokov by sme mali už v reálnom vyjadrení zisk. To znamená, dokázali by sme zainvestovať v tom najhoršom období, v roku 1939, keď druhá svetová vojna iba začínala, zostali by sme zainvestovaní 20 rokov a predsa len by sme mali pozitívnu mieru výnosu na akciových trhoch, napriek tomu, že trh sa prepadol o 90% v reálnom vyjadrení. Takže to je asi ten môj odkaz. Predsa len neviem, či to povedal Warren Buffett alebo asi Charlie Munger, že time in the market beats timing the market. To znamená, že ten čas, ktorý sme v trhu a zostávame zainvestovaní, je lepší, ako keby sme sa snažili načasovať teraz trh a snažiť sa predávať a kupovať každý jeden mesiac alebo dva v závislosti od toho, aké sú novinové titulky. Takže to je asi len také moje finálne posolstvo, ktoré by som chcel tu nás s vami zazdieľať. Ďakujeme vám za pozornosť. Dúfam, že ste si tento diel užili a že vám to prinieslo nejakú informačnú hodnotu a počujeme sa pri ďalšom dieli. Ja som Michal. Ja som Marek. A do počutia. Dovidenia.